this. Ahojte moji milí odoberatelia, som strašne šťastná, že ste si ma opäť zapli. Vítajte na mojom YouTubeovom kanáli, moje meno je Lulens a ja každý týždeň prichádzam s takýmito make-upovými videami, aby ste sa niečo naučili. Chcete sa aj dneska niečo naučiť? Pokiaľ hej, sledujte ďalej moje make-upové líčenie, ktoré používam každý deň. Trvá tak okolo 10 minút, takže pokiaľ ste neni ranné vtáčatá a ozaj sa ráno ponáhľate a pritom chcete vyzerať dobre, tak tu máte tutoriál. Ako prvý použijem na tvár make-up od Maybelline Fit Me. Je to odtieň číslo 225 s mojím obľúbeným štecom na make-up, ktorý mám z Pupi. Použijem púder, ktorý mám od Essence, je to kompaktný púder, odtieň číslo 10 so štecom, ktorý klasicky používam na púder, je to veľký štetec so štetinami, každý ho pozná, určite ho každý aj má. Ďalej použijem korektor, ktorý mám od Golden Rose, je to Stick Foundation číslo 002. Ďalej, kým budem mať korektor na tvári, použijem štetec, ktorý už isto všetci dobre poznáte. Je to kefka na obočie, ktorú mám z usúšenej špirály. Učešem si s ňou obočie a hneď sa na ňo aj vrhnem. Ďalej použijem odtieň 12 Black is New Black, očný tieň od Essence, so štecom, ktorý používam často na obočko. Je to štetec so zakriveným hrotom, mám ho z DM-ky. Ďalej použijem kompaktný púder so štecom, ktorý mám od Pupi. Je to štetec na oči, je úžasný, pretože je dobrý pre obidve textúry, aj pre tekuté, napríklad ako je make-up, aj pre sypké, ako je napríklad púder. A ja si momentálne s ním idem urobiť takú svetlú lineu pod obočím, aby sa mi tak zvýraznilo a bude to o mnoho krajšie vyzerať. Ďalej ideme pokračovať s korektorom, pekne si ho idem rozotrieť a použijem na to vlastné prsty. To má asi každý z vás. Teraz použijem ten istý kompaktný púder na jemné zapudrovanie korektoru. Ďalej použijem paletku, ktorú mám od Catrice. Je to rozjasňujúca paletka, používam s nej aj bledší, aj tmavší odtieň. Teraz momentálne idem si tým tmavším vykonturovať trošičku tvár so štecom, ktorý mám z Pupi. Je to zahrotený štetec na konturovanie. Ďalej použijem gulatý štetec od Pupi na jeho rozmazanie. Teraz použijem z paletky od MACu rúžové líčka, môžete použiť aj hociaké, ak nemáte tie od MACu, iba aby boli v rúžovej farbe a použijem to so štecom, ktorý som pred chvíľou použila na rozmazávanie. Ideme ďalej, teraz použijeme rozjasňovač z paletky od Catrice štecom, ktorý je veľmi ťažko identifikovaný, ale niektorí ľudia majú presne taký istý účes, jak má tento štetec, čo im gratulujem. A poďme na to.
použijem tekutú očnú linku, ktorú mám oči, je to čierna očná linka, neviem, či je to aj vôbec nejaké číslo. A je 001 Black. Použijem na leto vodeodolnú, keby náhodou sa objavím kde si pri bazéne. Použijem špirálu, ktorú mám od Puppy, je to Vamp Extreme Mascara, odtieň a je tu 010. Teraz použijem ceruzku od Puppy Easy Liner Lips, odtieň číslo 003. Takže toto je môj dnešný look, dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, tak ma zdieľajte, komentujte, lajkujte, odoberajte, neviem ešte čo sa viacej na YouTube dá, budem veľmi rada a dúfam, že sa vám páčilo až natoľko, že tento make-upový look vyskúšate aj vy a bude váš každodenný, tak ako môj. Je to obyčajná očná linka s pekným slúšivým make-upom, takisto iba nevýraznou ceruzkou v štýle nude, takže pokiaľ fakt nemáte veľa toho času ráno, zvolte toto, oplatí sa. Čaute.